Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim. Som v kapitole Čas a čaká ma tu posledná lekcia. Môj dátum narodenia. Že je to môj, to nám učuje tá koncovka im. Takže môj dátum narodenia. Şimdi yağmur yağıyor. Şimdi teraz dažď padá. Čiže dnes prší. Bugün tarih nedir? Nie dnes, ale teraz prší. Dnes dátum aký? Aký je dnes dátum? Biz Temmuz'da bira içeriz. Mi v júli Temmuz'da pivo pijeme. V júli pijeme pivo. Ağustos'ta güzel elbiseler giyeriz. V auguste nosíme pekné šaty. Posledný deň. Gece gözlük tak. V noci okuliare nos. Noc okuliare nosi. V nosi. V noci. Takže ako to začneme po anglicky. Nos. Okuliare. V noci. Bugün tarih nedir? Dnes dátum aký? Aký je dnes dátum? Pijeme júli v júli. Temuzda, temuzda, bira a pijeme içeris. Temuzda bira içeris. Môžeme dať aj podmet bir temuzda bira içeris. Aký je tvoj dátum narodenia? Začneme s tým dátumom narodenia. Doğum. Doğum. A je tam dátum a tvoj. Takže tarihin. Tarih je dátum. Tvoj dátum. A aký ne alebo nedir. Neviem, či som nám dobre toto slovíčko. Vidíme doğum tarihin. Doğum tarihin. Bolo to dobré, ale malo tam byť obyčajné i. Doğum tarihin ne. Posledný deň son gin. Nosíme pekné oblečenie, pekné šaty v auguste. Augustosta. Pekné gizel. Elbiseler. A nosíme gieris. Augustosta gizel elbiseler gieris. Kedy je,
chcel som povedať tvoj dátum narodenia, ale to nie je tvoj dátum narodenia. Kedy sú tvoje narodeniny? Začneme opäť tými narodeninami. Dom. Narodeniny je Giny, ale majú to byť tvoje, takže Ginin. Dom Ginin. A kedy, aký čas, nezaman. Dom Ginin, nezaman. Prší teraz. Začneme s tým slovíčkom teraz. Šimdi, dášť, jamur. A padá jajor, ja. Šindy, jamur, jajor. Mohlo by to byť. Čítam knihu každú noc. Každú noc. Je 20 hodín. Každú noc nejakú knihu. Birkitap. A čítam Okurum. Mohlo by to byť. A mohol by som skončiť túto kapitolu bez chyby. Hergeče, Birkitap, Okurum. Perfektne.